Vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k záhradnému traktoru Wolfgarden Expert 92-160H. V dnešnej časti sa budeme venovať problému, ak vám traktor neštartuje. K natočeniu tejto časti ma inšpirovala skúsenosť, ktorú som zažil pred pár mesiacmi v autorizovanom servise a chcel by som sa s ňou s vami podeliť, aby ste takýmto problémom predišli. Stál som v autorizovanom servise v Rade a predo mnou riešil problém pán v dôchodkovom veku, ktorý sa sťažoval, že kúpil pred pár týždňami 5000 eurový traktor, záhradný traktor, a po pár hodinách kosenia mu nefunguje. Kosil a zrazu zbadal čosi v tráve, traktor zastavil a naspäť ho už nedokázal naštartovať. Skontroloval akumulátor, skontroloval sviečky, skontroloval dokonca štartér a napriek tomu traktor neštartuje. Napätie, ktoré bolo v miestnosti, sa dalo krájať, pretože servisný technik, ktorý bol za pultom, povedal, že najbližšie majú voľnú dodávku na zvoz a rozvoz pokazenej techniky, voľnú až o 2 týždne. A starý pán bol úplne rozladený, celý červený a bol nervózny, pretože tráva rýchlo rastie. Autorizovaný servisný technik mu povedal, že pravdepodobnou príčinou, podľa toho, ako to on popisuje, problému bude vadný solenoid, ktorý slúži pri štartovaní. Pán sa sťažoval, pretože na novom 5000 eurovom traktore by také niečo sa nemalo stať, ale keďže som chcel trošku deeskalovať napätie v miestnosti, tak som vstúpil do debaty a spýtal som sa pána, nech mi popíše, ako k problému došlo. Ten mi povedal, že normálne kosil trávu a zbadal v tráve niečo, čo chcel z trávy odstrániť, aby nedošlo k poškodeniu žacieho ústrojenstva, tak traktor zastavil a keď ho chcel naspäť naštartovať, už to nebolo možné. Otáčal kľúčikom, ale traktor neštartoval. Kontrolky zasvietili, ale traktor neštartoval. V tom momente som si spomenul na vlastnú príhodu, ktorú som zažil. Stalo sa mi niečo podobné. V roku 2019 som kosil našu záhradu záhradným traktorom a keďže naša záhrada je pri hlavnej ceste, po ceste išlo zopár neprispôsobivých občanov a tí na nás zaútočili, teda konkrétne na mňa zaútočili kameňmi a aby som predišiel zraneniu, tak som rýchlo zoskočil z traktora a snažil som sa vyhnúť letiacim kameňom. Potom, čo útok pominul, som sadol naspäť na traktor, snažil som sa ho naštartovať a ten už nešiel. Trvalo mi hodnú chvíľu, musel som prečítať takisto návod na používanie, kým som prišiel na to, že v čom je problém, a nakoniec som na to prišiel. Teraz vám to ukážem. Sedíte na sedadle záhradného traktora, chcete ho naštartovať, stlačíte spojku, takisto máte nohu na plyne a snažíte sa otáčať kľúčikom a traktor nereaguje. Kontrolka síce svieti, ale traktor neštartuje. Skontrolovali ste všetko, ako som spomenul, batériu, štartér, zapaľovacie sviečky a všetko ostatné, takisto máte dostatočné množstvo paliva a traktor aj tak neštartuje. A tu prichádzame k riešeniu. Tým riešením je úplne jednoduché zodvihnutie páky žacieho ústrojenstva. Pretože v momente, keď ste prestali kosiť, ste ju mali dole zapnutú, keď ste vypli kľúčik, ste ju mali dole zapnutú a pokiaľ sa pokúšate naštartovať traktor so zapnutým žacím ústrojenstvom, tak vám to jednoducho nefunguje. Teraz vám to ukážem. Čiže traktor neštartuje. Je to bezpečnostný prvok, podobne ako fakt, že musíte sedieť na sedadle, aby ste boli schopní naštartovať. Čiže ak teraz zdvihnem páku žacieho ústrojenstva, otočím kľúčikom a naštartujem. Snáď vám táto rada pomôže
pri riešení situácie, ak sa v podobnej situácii ocitnete a neviete si rady a neviete prísť na príčinu, prečo vám váš traktor nechce naštartovať. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.